ľahká arytmia, žiadne známky traumy, OK. Takže srdce buší zatiaľ, to je dobré. Revolver, zostáva jeden náboj, OK. A tu je tá škótska whisky. Black Lamp, OK. Takže možno ďalšia nová značka. Podozrenie na otravu alkoholom. Wake up, Lieutenant. It's me, Connor. I'm going to sober you up for your own safety. Hey, I have to warn you. Leave me alone, fucking android. Get the fuck out of my house. I'm sorry, Lieutenant, but I need you. Thank you in advance for your cooperation. Get the fuck out of here. Ten musí byť teda riadne ožratý, musím povedať. Attack! Good job. Attack! Fuck, I think I'm gonna be sick. Ah, leave me alone, you asshole. I'm not going anywhere. What the hell are you doing? I don't want a bath. Thank you. Sorry, Lieutenant. It's for your own good. Ako mu pustíme? To muselo studiť teda. What the fuck are you doing here? A homicide was reported 43 minutes ago. I couldn't find you at Jimmy's bar, so I came to see if you were at home. Jesus, I must be the only cop in the world that gets assaulted in his own house by his own fucking android. Can't you just leave me alone? You seem to have personal issues. You should consult a professional who can help you. Beat it, you hear me? Get the hell out of here. Už som videl jeho tieň. Už ho vidím, dámy a páni. Tak poďme na to. Poďme na to. Už vieme o sebe. Pozor zóna. Poď. Yes! Victory Royale! Yes. Yes. Tak toto bolo niečo neskutočné. Hneď prvý zápas a hneď víťazstvo. Hneď Victory Royale. Tak to je paráda. S tým som vôbec nepočítal. Počkať, on je kde? On je niekde naľavo. Vidím ho, už ho vidím. Poďme na to. Trošku som mu ubral. On si teraz stavia príbytok. Ja nemám veľké staviteľské zručnosti v tejto hre, takže ja to budem musieť len tak so zbraňami riešiť. Teraz kde je? Kde sa presunul? A, tam je. Už ho vidím. Dobre. Pozor. Rýchlo, prebiehaj! Dobre, je tu! Pozor! Zóna, pozor! Aj on je mimo nej. Yes! Victory Royale, druhýkrát po sebe. Tak, dve víťazstva v rade sa mi tuším ešte nikdy nepodarili. Wow. Tak, je to tam. Wow. Nazdar, ľudia. Čas na večeru, OK. Čo máte dobre? Vďaka. Čo ti jebe? Kurva, ty si sa s koňom zjebal akože. OK, tak toto je trošku nenormálna rodina. He got to have his supper. Come here, boy.
Čo je to? Nejaká mušla? Alebo čo je to? Fuj, to je pečen, to nechci! Nechutné. Nie, dobre, dobre, radšej budem jesť, než byť týraný. Ty vole. Za čo smeješ? Ne, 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 ne. Okej. Dobre, síce sa pre mňa vrátiš, ale nemusíš spiechať, ja sa nikam neponáhlam absolútne, ja som úplne v pohode. No ne, babičko, rád vás zase vidím po takej dlhej dobe, už ste mi strašne chýbala, aj keď viem, aká zmrtka... Aj keď viem, aká zmrtka ste v skutočnosti, ale... Sorry, nemôžem tu zostať len tak. Au. Že padáme odtiaľto, a to doslova, lebo padáme zo stoličky, okej. Okay. Tak, super. Tak čo, teraz pôjde? Ani teraz, no. Tak toto už absolútne nechápem potom. No poď, kamarát. Takže keď nie milo, tak to pôjde aj... Keď nie po dobrom, tak to pôjde aj po zlom. Oh, obrovská kolízia na cieľovej rovinke! Štyria jazdci sa tam zrazili dohromady. Aj tu safety car. Charles Leclerc, Esteban Ocon, Daniel Ricciardo, Sergio Perez. Štyria jazdci naraz odstupujú. Tak to bola masívna kolízia na cieľovej rovinke. Tak na to sa poďme pozrieť, čo sa tam stalo. Takže tu máme replay záber. Poďme sa pozrieť na pozíciu Charlesa Leclerca. Tu ho máme, tu už je pekne, pekne roztrasené jeho auto úplne. Wow, tak toto bol dokonca pneumatika, ako keby neexistovala zo stredu, OK. Fajn. Tak poďme na to, dámy a páni, poďme na to. Tak obrovská kolízia na cieľovej rovinke, tak konečne nejaké to vzrušo. Po 100 rokoch. Wow. Tak tento, to bol tuším Pierre Gasly, tak ten mal obrovské šťastie, že tam nenapálil do tohto Renaultu Estebana Ocona. A prežil to len tak, tak. Takže poďme sa pozrieť, kto to všetko schytal. Takže určite Esteban Ocon, Charles Leclerc, ten asi na tom skončil najhoršie, by som povedal. Dokonca ešte potom to je tuším nie Hulkenberg ani Perez, ale ten druhý z Racing Pointu, už som zabudol ako sa Lance Stroll to tiež schytal a Bottas za ním hneď. A ako skončil Bottas, by ma zaujímalo, kde máme Bottasa. What the fuck, kde je Bottas? Či aj Bottas to schytal? Tak to by bolo fasa dobre. Pretože to je môj najbližší super v podstate. Á, počkaj, tu máme Bottasa. Bottas. Tu je. A ten takisto končí, no tak to je paráda. Fú. A za mnou nejaký Red Bull a Alfa Tauri. A pozrite sa na to, dámy a páni, pozrite sa na to. Ešte z tohto pohľadu. To už koľko jazdcov iba pokračuje akože v týchto pretekoch. Ešte dokonca nejaký Haas to tam schytal, nejaká Alfa Romeo. Wow. Tak dámy a páni, môžem povedať, že zatiaľ asi najlepšie preteky v tejto sezóne. Wow. Všetci sú duchovia úplne. Keď je duch niekto ako umelá inteligencia, to znamená, že končí v pretekoch. Tak to som zvedavý, koľko jazdcov dojde do cieľa dnešných pretekov. Tak toto bolo niečo neskutočné. Tak už teraz posledný krát. Posledný krát si to ešte poďme vychutnať. Pretože to bol naozaj masaker. A dáme to z koho pohľadu. Wow.
Všetci tam úplne zastavili. Úplne všetci tam zastavili. Tak dámy a páni, tak toto bolo niečo neskutočné. No a máme tu druhýkrát safety car v dnešných pretekoch. Stále ešte není rozhodnuté, ešte stále môže padnúť gól od nám. A teraz pozor dámy a páni, teraz aj za cenu faulu musíme dostať loptu čo najďalej od našej bránky. No a máme tu návrh na striedanie, Meli je totálne unavený, tak poďme to vystriedať. Teraz keď ma, aby sme trošku zdržali zápas. Takže Meli odchádza, Di Mariano prichádza. Posledných 5 minút riadnej hracej doby a v podstate 5 minút nás delí od titulu, tak veríme, že to zvládneme. A teraz pozor, Lazzarini, parádny zákrok. Teraz mal šťastie. Teraz mal šťastie. A už tlačia, už super tlačí neskutočne. A pozor! Uf! Wow! Teraz dva doslova... Teraz dva záchranné... Dva záchranené útoky súpera, wow, po sebe. Neskutočné. Posledná minúta. Máme tu nadstavený čas, 2 minútky. No a dámy a páni, je to tu. Posledných pár sekúnd. Ešte dostaňme loptu na našu stranu. A je to tam, dámy a páni, máme titul. Máme ligový titul a už sa tu neskutočne slaví na našom domácom štadióne. Vyhrávame 1-0 proti Salernu. Ďaká gólu Alexa Gueye v 32. minúte. A je to ligový titul. Takže nech sa stane v posledných troch zápasoch čokoľvek, tak Palermo už nás dohnať nemôže a celý náš tým brutálne slaví a užíva si tieto nádherné momenty a tým pádom sme si aj poistili postup do najvyššej talianskej ligy Serie A a v zápätí aj do nejakej tej súťaže, či už to bude Liga majstrov alebo Európska liga, uvidíme, to sa dozvieme až na začiatku ďalšej sezóny. Ale čo je najdôležitejšie, máme titul. No a bohužiaľ, Alex, ja som zabudol, že Alex Gueye mal byť kapitán, ale zabudol som prehodiť kapitánsku pásku, takže Domici dvíha pohár nad naše hlavy a slavíme náš ligový titul. Je to tam, dámy a páni. Super. A samozrejme nesmú chýbať konfety. Veľká oslava našich fanúšikov, ktorí nás podržali počas celej sezóny. A samozrejme ešte nesmie chýbať ani spoločná ďakovačka a prechádzka s pohárom po našom trávniku. Je to tam, dámy a páni, je to tam. Naši fanúšikovia si to zaslúžia a bola to nádherná sezóna, musím povedať. Je to tam. A samozrejme, aj keď slnko svieti, tak ohňostroj, OK. Ale v tejto hre je možné všetko. No a samozrejme, nesmie chýba na záver spoločné foto. Benátky, víťazi alebo šampióni ligy Calcio B. Je to tam. Takže náš hlavný cieľ tejto sezóne splnený. A je to titul, dámy a páni, je to titul.